Fuck, bude sedem, poviem pekne na súd. Bol tam v určitom momente trasenie na plyn, vieš. Trasenie, ale ako trasenie, že to on triaslo? No také, volá sa to oscilácie. Piči, ja odjebem ten konektor, uvidím si. Ty kokot, potom budem hrvejší. Ja sa musím presťahovať, brade. Tieto D-čka nazad. 13,9. A ty poznáš tú katu, čo býva vedľa v tvojom rodičovskom bytu? Kde Peťa Baláš býva? Na a taká tá? Taká Češka. Ja sa len pýtam, lebo ja nepoznám, bol som ju piatok prvý raz a už sa mnou oblizoval ako kokotiny. A že ešte bola na políciu, kokotiny tam vykrikovať. Ale aj tu dostala, za to, že strčila do policajtom, tak ju dojebalo buškom. No, kamaráde, to si ale to je napadnutie verejného činiteľa. No. Môže byť rád, že ju nezobral. Som aj ja povedal.